Moji rodičia, keď to pozerali so mnou, my sme pozerali Superstar a oni povedali, že som bol akože, že trochu čurák, že si bol taký, že zlý proste. Ale ja som to videl, som to chápal, o čom to bolo, že ty si tam išiel, mne to prišlo ako tak z recesie až normálne, že si tam fakt, že úplne, že tam sa ťa pýtali, ne, že kto ti bude najviac chýbať a ty, že nikto mi nebude chýbať ich piči. Že... Povedz mi, za kým ti bude ľúto, keď vypadne? Za nikým. Tak ale to bola pravda. Ale nie, však áno, však jasne, však nemáš akože citový vzťah. A ja ti poviem ale aj prečo, lebo ja som nepatril do toho televízneho showbiznisu. Prišiel som tam, Bráško, a išiel som si túto rolu Rytmusa a videl som, že oni to akože prekukli a náschval mi robili zle. A to ma dojebalo. To ma zaujíma, lebo takto. Však povedali Flepsovi, či jak sa volal Šeps, či kedy kokot. Šeps? Však ten kokotko, čo tam bol s prepáčením. Pre niekoho to je možno sranda, ale podľa mňa opakovaný vtip už nie je vtip.